bol Janus bezmocný. Tatar. Jeho šikovnosť, vrtkosť uchvátila Kanadu. Pozrite sa, že Lobňuk ešte stále nekontroloval puk. Neboli tam naši dostatočne skoro v blízkosti bránkoviska. Práve Tatar spoločne s Viedenským sa nestačili presunúť po tom, čo vytvorili zmetok v ruskom obrannom pásme za ich bránkou. Už sa pomaly končí naša presilová hra. Dejlova pekná krížna prihrávka a odvážny prienik Pánika. Ruský obranca stratil hokejku, ale už sú tam jeho spoluhráči štyria. A dokonca aj sám už si stihol svoju palicu zdvihnúť z ľadu. Štajnoková strela tesne po presilovej hre. Predsa len ešte prichádza gól, kontaktný gól a prvý zásah na šampionáte od našich obrancov. V pravú chvíľu veľmi sme to potrebovali. Je to super a zase to bol ten útok viedenský, Tatar, Pánik spolu s obrancami. Pozrite sa, akú výbornú prácu toto spravili naši útočníci za bránou. Tatar už teraz mohol v podstate zakončovať nebo nahodiť na Viedenského a teraz ste si mohli všimnúť, že pri strele Štajnokovej Viedenský ako krásne tienil pred brankárom, stačil si prekorčulovať a ešte sa snažil o ten teč a toto veľmi krásna akcia, gól. Dostali sme sa do kontaktu a to by